Už tlieskame teraz a Sofinka ide rozprávať a recitovať. Že ja viem len, keď som vystupovala v mažoretke, no tak som spievala, že toto. Takže budeme spievať, nebudeme recitovať. Tak poď zaspievaj. Tak zaspievaj. Čo si spievala, keď si bola s mažoretkami? Čo, pamätáš si tú pesničku? Ja ti pripravím cenu, dobre? Ja ti pripravím. Sofie, vypočítanku. Vypočítanku? Aj vieme aj zaspievať aj vypočítanku? Hej, dobre, tak teraz. Čiapku pre babičku pre teba. Môže byť? Dobre, ale musíš nám zaspievať. Tak, vypočítanka. Ja ti dám môj mikrofón, dobre, lebo na Tatrov sa blízka. Môžeš. Eké beké trámky, aké máš topánky, a ja také nemám, tak sa s tebou nehrám. Opala! Sofinka, pokloníme sa pekne. Tlieskame Sofinke. Bolo to dobré, daj ešte raz pre veľký úspech. Eke beke, obľúbená pesnička dnešného večera. Tramky. No. Pozri sa, ako túto senior junior bude tancovať. Pozeraj teraz. Eké beké trámky, aké máš topánky, a ja také nemám, tak sa s tebou nehrám. Keby toto počul Rytmus, pozrel by sa na svoje Louis Vuitton, urobil by z toho pesničku do zajtra. 100%. A ty také nemáš, sa s tebou nehrám, vieš? Super, ďakujeme za inšpiráciu. Ahoj, ruku podaj. Tlieskame. Ahoj, aj mne ruku podaj. Vlastne so mnou sa nehráš, lebo nemám také ekebeké trámky. Také pekné trámky. Ďakujeme, ahoj. No super, tak máme za sebou